Ty ľad si to pokazila, pozri. Opíš to ešte raz. Vlastne vtedy vytiahnu kameru a nie teraz, more. No. Áno. Totiž to s Tresičkom sme sa rozhodli, že pôjdeme na dovolenku. No, že sme neodhadli počasie a počasie neodhadlo nás. Like. Toto je náš skromný príbytok. A chceli sme sa dostať z letiska taxikom, ale každý taxikár nám povedal, že nás nezoberie, pretože pre neho to není. Dosť výhodné to nie je. Takže sa nám vykašľali na hlavu a tak sme išli pešo a medzi tým prišla búrka. A keď prišla búrka, tak sme sa tu museli schovať a nachádzame sa na Cypre. Tada, this is Cyprus. Kypr. Oh my god, we are here. Vážne? Dorazili sme do našej hotelovej izbičky. Wow. Aha, máme susedov.
Cerus Janerus. Konečne. Šupky na Cypre. Dobre, ideme sa pozrieť, že čo tu všetko je. My sme sa chceli dostať pôvodne autobusom na hotel, ale nešlo to. A potom sa nám dáme zľutoval nejaký bolťák a nás zobral. Takže poďme sa pozrieť. Je tu jeden uterák. Jedno umývadielko. Nejaké tie sprcháče tam sú. Ale uteráky máme sobie. Tady chyža. Môže byť. Ako by niekto povedal. A tu je výhľad aký. Dobré ráno. Dobre, za mňa bytku môže byť. Deň prvý. Deň druhý. A raňajky. A Royal. Royal. Krava. Aj s cenou. Kde má tu tá šunka cenu? Da kde? Tu sú nemá. servitky. Nemáme tu ani tanier. Ani nožík. Iba lyžičku. Iba lyžičku. A máme ešte toastový chlieb, ktorý je vyrobený Pomôže ti to z toastu. Nie. Áno, veď, že je tu sporák. Ty kokos. Yumi zateplenú. Videl? Yumi zateplenú. Dobrú chuť. Ja musím počkať teraz jak potkan. Čo? Či sa ti nič nestane a potom idem jesť ja. Chceš fakt jesť s lyžičkou sír? A jak tam natrieť? Predsa. Pozri. Tak si rozložím. Toto si otvorím. Dokedy to je? 9.5. No, skoro končí. To je kedy? To ideme preč. Budeme s láskou spomínať na chlieb. Voní fajne. Vítame vás na návode, ako si natrieť sír na toastík. Budeme potrebovať toast, jeden trojholničkový sír, ktorý si hladne otvoríme. Postavíme detskú poistku. Koľko kravičiek tu je? Koľko kravičiek tu je? Okolo zeme. Okolo zeme. Vybereme si jeden trojholník, ktorý následne budeme aplikovať na toast. Po dôkladnom ovoňaní potraviny. Ale vyzerá to ako sír. A jak by to malo vyzerať? Neviem. Jak hovno? Po včerajšku už tu môže byť všetko možné. Jo. Ahoj. Ahoj. Po vydatných raňajkách ideme niekde sa pozrieť do mesta, bola vydatná siesta a medzi tým sa zase pokazilo počasie. Tu majú v ponuke knižky, keby si chcel čítať niekedy sudoku po grécky. No. Tu je nejaký tvor, mŕtvý, tento tvor. Tuto máme recepciu, na ktorej sme ešte v živote nikoho nevideli. Hola. Hola, takto tu je celú noc otvorené. Celú noc je to takto otvorené. Čo to bolo po deň? Aj deň aj noc, takzvané ako tá skupina, deň aj noc. Tam tu je Tresík. Tresík, ahoj, nevyhodí, my sme oba čunky. Aha, fakt. A počkaj, kde to bývame, tak kde hore to tam? Toto tam, tak kde tam? Úplne na kraji. Úplne na kraji bývame. Ale, aha, tu na druhom. Hej, lebo si pamätám tú dieru. Tam bol cyklušťan. Tam bol cyklušťan. Daj cyklušťania a cyklušky. A tam máš, že coffee cup. Môžeš si dať kávu, môžeš sa pozrieť všade samý bordel. Vprade sa valali všade samé exkrementy a tu sa valá všade bordel. Ešte horšie, v Prahe. Áno. Áno, a tamto sa už kazí počasie. Znova sa kazí počasie. Znova. A ideme si dať kávu. Takzvané
Pozri. Tu. Bubi, tak čo robíš? Pozerám, že tam je nové pani mi fast foode a fajčí. Prečo sú tu sklepy zatvorené? Lebo je pondelok. Pondelok sa asi nikde nerobí. Včera bola nedeľa, boli či zavreté? Kývaj do výkladu. Ahoj, zatvorené. Ahoj. Ja už viem, kde my sme. My sme v Bronxe. My sme v Bronxe, pozri, poštu si ľudia nepreberajú. Nič. Bus ide, fúka, nemám, čo nemám, toto. Nemám tú penu. Boli sme v potravinách, neviem, či to bude počuť. V potravinách sme boli, tam za nami. Diskont. A je zatvorené, hoci má byť otvorené. Ale všetko tu, všetci majú zatvorené. Je tu nejaká siesta. Musíme zistiť od kedy do kedy. Tamto je autobus. Pre fanúšikov. Absolutne netuším, čo to je. Za výrobu. Čo to je za výrobu? A jazdí sa tu naopak, aby ste vedeli všetci. Jak u Tatarov. Ten Mercedes nás sleduje, lebo bol pri obchode. A teraz je za nami, vidíš? Tam je. Všetci tu musia mať Mercedes. Všade je tu bordel, špina. Všade je všetko zničené, obité, prázdne. Vôbec to nevyzerá ako pondelok. A tak. Je to strašné. Oh, beautiful. Čo to je? Čo je? Ja neviem, asi nejaký cukor. Donesli nám kávu. Nejaký cukor, alebo čo? Kávu. Je kokaina. Donesli nám kávu. Kavičku, količku. Toto je, prosím, pekne tiramisu. Áno, tiramisu. Čus. Ktorý chutí, nevieme ako chutí džus. Multivitamín. Multivitamín. Mixovaný ovocný džus. Nejaké omáčky tam doniesli, chlebíček a maslo. A ja čakám na čo čakám? Tresku. Na tresku čakám. Ktorá ešte pláva v mori. Koho? Partybus. Po vydatom obede sa musíme pozrieť na more. More! Tam sú čajky. More! Ale tak, kde by tu mali byť aj prístav, ktorý je... Tam je prístav, pozri. Tam je. Tam v diaľke je prístav. Tu sú lehátka. To je neperlivá. Tresík má neperlivú vodu. Tu sú že holuby, ale to sú cyprúske holuby. To sú cyprúske čajky. Cyprúske čajky, takzvané z hlavnej ulice z Košic. Kde sa dostali až. Tam po boku sú takí títo domorodci, čo sa len smejú z toho, že ja. Si zaseknutá, ako vždy. Ty si zaseknutá, dali sme si cieľ, že sa ideme pozrieť na molo, ktoré sa nachádza tamto v diaľke. Tam vzadu parkujeme loď. Vtedy je tu plno piesku. Ideme robiť betón z vody a piesku. Nie? Všade je tu plno bordelu. To by chcel vidieť. A že najčistejšia pláž v Európe je na Cypre. Nikto k tomu neverí. Tak určite. Lebo tu je dokonca aj kosť z kurčaťa. Všade sú samé vršky. A tu je hejno špakov a bordelu a všetkého možnému. A znova fúka. Dorazili sme do prístavu malého. Malý prístav, bol v ňom. Pozri, tam malujú kotvu. Na plťke hore. Plťkásky. To
Toto budú také rybárske loďky asi, alebo čo. Alebo tu bude na sieť, alebo na nejaké lano, alebo sa hrajú na jednorožcov. Ale začína byť veľmi teplo, Dudon. Á, to len chvíľu. Noci sa tu kazí počasie na radosť. Máme namierené na Mackenzie Beach. Skade majú lietadielka. Alebo respektíve majú pristávať. Jo, tak stoj. Však nekradne mobil. Aha, tam. Pomoc. Je tu stolička. Hej, to z električky je. Ale tu jak musí byť teplo na tom. Hej, nie, ale pekné tam. To určite má toto, jak takú harpúnu. Kevin Costner tam všetci na tej stoličke. No a neviem, že kde my ideme až. To nesme dobre, Dudon. Však ja len sa chcem tu pozrieť. To čo bolo? Fľaša. Hej? To znamená, keby ti čaplo dáke toto. Fankulo. Hej, tu je konec. Niekto naštartoval loď. Ale pekné loďky. Wow. Oasis 2. Neby sme mali, kde je Oasis 1. Romulus, Famagusta. Ježišmaria, som sa zľakla. Čo? Mačky. Kúkam tu všetci. Kde? Serus! Áno, nemusíš po grécky. Ahoj. Serus, nerus. To je taký pontón. 24 hlas. Áno. A tam si ani nevidíš mi. Neviem. Jak ste tam išli? Tam je taký typek. No už za nami idú turisti. Nechaj tu keta. Nechaj tu keta. Keď ostan tu a stáš ostatných. Dobre? Danonino. Danonino. Puzikov. Čo to je? Nusa. To je buď reštika. A nedá sa ísť tady na pláž? Asi hej. Nusa Beach Bar. Poďme na taký drink, Dudon. Môžeme. Prosím. Teraz, hneď. Či? Asi dá sa snáď prejsť, ne? Ja neviem. Či? Asi sa dá stade prejsť. Jedine, že by sa nedalo. To sa aj páči, všade sú palmy. To je malé Miami. No tu sú také podkazky, ale kajakáre tu chodza. Znova lehátka, pohodička a zase piesok. Za nami je podnik Nusa Bar. Asi sa to tak číta. Jak sa to vyslovuje? Čo? Nusa Bar. Nusa. Také Nusa. meké to už je. Nusa bar. Nusa Bar. Že to také meké. Tak keď si po hovna chodil. Poznám sa kopu. A zima je nakoniec. No, tak sme dopadli tak, že sme dopadli. Musím si opraviť. To už natáčaš? Musím si opraviť tašťočku. Natáčam. Aha. Pikachu. Pajkaču. Pikachu. No, pizzu sme si dali zabaliť, ideme sa tu poprechádzať niekde. Ale kto by chcel varenú kukuricu, tu čau predáva za 2,50, no píštal na katoš. It's here and kukurica. Nechceš kukuricu? Nechcem kukuricu. Daj si kukuricu. Ja chcem zmrzku. To je možné, že big business. Prišiel si ma je, ty vole. 2,50 v deň, hej. No ale musím mať za sebou pizzu celú. Lebo Fakt tá pani smrdela. Si cítil? tá pani smrdela. Vy ste cítili? Za nami, vy ste cítili? Nemáme ešte 5D. Tá pani za nami smrdela, padá mi taška. Už je to dobré, tu sa takto háda. A tu vidím, že WC. Kto sa chce spozrieť na WC? Nikto. Hlavné je, že nám trebalo na záchod a sme stade utekali jak besní. Hej, nie? Markita Figulia besný. Som hnedá? Nie som hnedá, nie? Nie si. Šupleda jak primálek.
Ja som ten, čo vie dávať komplimenty. Ale to sme včera sedeli a budeme tu aj zajtra Aby sedieť. si znal. Takú veľkú kolu. No ináč všetci, čo tu pracujú a sú Takú robotníci, áno, takú veľkú kolu sme si dali. Všetci majú také autička, čo sú to Mitsubishi a Toyota a Isuzu a neviem čo, ale to sú všetko ľudia, ktorí sú remeselníci, opravujú a tieto veci, stavebníci. Tu si robí fotku. Že budem takú fotku s kamerou. Nech môžem dať ľuďom vedieť, že bude skoro video. Ale však otvor ma tak. Musím všetko 5 razy musím všetko rozprávať. Hej. Ale mi je dobré, lebo iná sme tu nepočuli žiadnu slovenčinu. Čiže, halo, vie tu niekto slovenský? You know Slovakiše? Tak biče? Nikto nevie nič. Takže je to dobré. Títo vyzerajú ako nejakí Poliaci, tí sú určite kakaovinci, to sú Turci. Pozor, aký bielý je, vidíš? Hej. To je určite zo Slovenska. Nie, to budú Poliaci, žena je škareda. No, aby ste vedeli, nejaké naše ženy sú na Slovensku. Tu je dôkaz. Nie. No. Ale musíte ho nechať v neistote. Nemôžete povedať, že hneď, že je krásna. No, tu máš zmrzlinu. Dáme si zmrzlinu? Hej. A jak ju mám vyzerať s kamerou v ruke? Však vypni kameru, nie, bože. Nemôžem vypnúť kameru, ja musím byť verný mojim fanúšikom. Ideme si zobrať asi nejakú zmrzlinu. Ale ja neviem, a to je iný obchodík. Ja viem. Hello. Jakú zmrzlinu si dáme? Tu má Snickers, cheesecake, mocha. Čo je toto žlté? Banán. Čo je mastik? Ja chcem ja. Ja chcem jahodu a... Jahodu a? Blackberry. Blackberry? Hej. No, this one, yeah. And čo chceš? Strawberry. Strawberry and blackberry. Yeah. Čak, ty to kameru. Čo? Hej, natáčaš. Okay. And what is it mastic? Mastic is a special treat. Okay, one mastic. Aj keď neviem, čo to je. And one sherry. Mastic and cherry. Yeah. Šipipek. Ty to znáš s ľuďmi. No. Zober mi prosím ťa. OK. Aj cake. Come, yes? Yeah. Thanks everyone, Raymond. 6 euro. 7 euro. 6. OK. Tu máš čo chodí s kartou len. Thank you. Thank you. Bye. Bye bye. OK. Môžeš tú kameru. Teraz má Tesík moju Ja mám dve zmrzliny. zmrzlinu. Teraz môže oblizovať jednu aj druhú. V tej chvíle má mastik. Neviem, čo je mastik, aj keď on mi povedal, že čo je mastik. Kubi, ale ber to, bo mi kvapka. Ale však ja neviem, čo je mastik. Ježiš, ak vypiť do tú somarinu už. Dá sa tak žiť? Život youtubera. Život youtubera. Skoro srať. Prosím. Teraz som nepovedal, či ju chcem nastať, alebo či chce srať. Idem si sadnúť na lavičku. Aby ste vedeli. Ježišmaria. Mastik chutí ako... By som to prirovnal k domestosu. Čo dávaš doma do záchodu. Jedine, čo to vyrovnáva, je sherry. Sherry lady. Ale... To mastik není dobré. Tebe chutilo to mastik? Vôbec to mastik nie je dobré. Je to humus. Ináč, čo je tu chodia Mercedesy? To by si znal. Každé druhé auto je Mercedes, alebo niečo také. Je to asi najväčšia koncentrácia AMG Mercedesov. Proste taxíky sú Mercedesy, chlapci sa tu vozia na Mercedesoch. Všetko tu musí mať aspoň 1 000 000 koní, aby to bolo dobré. Dorazili sme do nášho cieľa. Tesíček už dačo točí. Takzvané Solné jazero. Tu široko ďaleko, tam vzadu vidno veterné elektrárne. Takýto chodníček tu vedie. Červená jak paradajka. Tam vpredu ide pred domom paradajka. Aký zlatý onen, musím fotiť. To je mini. Mini Palma style.
Takže toto je solné jazero, kde by mali žiť, prosím, pekne plameniaky. A ešte by som sa mali spozrieť dole, lebo tam vidno aj toto. Soľu. Však máme tu dole, nie? Však ja chcem ísť sa pozrieť, chcem nájsť normálnu cestičku. Ja si chcem nohy namočiť. Ktorú som už našiel. Si chce namočiť nohy, lebo naposledy močila na Vianoce. A pozrieme sa k brehu tohto solného jazera, kde si môžete všimnúť, že nežije absolútne nič, pretože je to extrémne slané. Ty kokos. Áno, a nie je to kokos, ako by ste si mnohí mohli myslieť, ale je to kelimok od neznámeho fast foodu. Toto všade, všetko je sol. Sol. Sol si posol. Ale všade je taktiež bordel. Že? To je sola. Takže je tu extrémne teplo. Wow, je tu extrémne teplo, horúco. Vyzerá to tu ako na púšti. Všade možne. Teším sa na našich 17 stupňov v Košiciach. Dažde a lejaky. Tak sa mi zdá, že zase sa začína meniť počasie. Sa nejaký kilometr od letiska. Že si to dáme aj s prechádzkou. A večer odlietávame preč. No a strašne teplo.